bude to vlastne ukážka tzv. Vyšikanie, označenie figuranta v športovej kinológii. Psík musí figuranta vyštekať, označiť. Pracovať sa bude na vodičku, lebo to je veľmi mladá sučka belgického učiaka Malinoisa. Je tu samotné vyštekanie, označenie na to, aby to sučku bavilo, ale aj ostatných psíkov, ktorí toto trénujú, musí prísť, ako aj pri poslušnosti, vlastne odmena. A vlastne ide o odmenu. Samotné zadržanie. Psík by mal vlastne zadržať na plný skús, to znamená, ruka má úplne zadu na stoličkách. A nasleduje samotná púšťačka. Takže pes po príkaze psovoda povelom pust, musí pustiť samotný rukav. Sami vidíte, že ten maliňák vlastne na krátkej vzdialenosti dosiahne velikánsku rýchlosť a ešte stihne aj vyskočiť. Pavel pust, pes musí pustiť. A tiež, aby na to vedel, že urobil dobre, figurán mu ponúkne samotný rukav a odchádza preč. Prišiel toho diváne do sučkou Rio, americký pitbull terrier. Do sučkou chodia po celej Európe vlastne na športové akcia, kde obsadzujú popredné miesta. Skoku vysokom, špoch po kolmej stene, ťahanie sánok, ťahanie trojkoliek. Tiež aj pri tom plemene sa snažíme, aby ten zákus a plnosť zákusu bola kvalitná. Učíme pri tom vlastne zákusu toho psíka, aby kvalitne a dobre dýchal nosom. Povel pust, kučka pustila,